Dobrý deň, vítajte vo videu, v ktorom sa dozviete niečo o absolútne beznákladovom a úplne jednoduchom podnikaní spoločnosti Gatwin. Momentálne som ja na stránke spoločnosti Gatwin, ktorá je zatiaľ v beta verzii. Je to z toho dôvodu, že začala pred niekoľkými minútami a dôležité je to, že my ako členovia spoločnosti Gatwin už zarábame. Je to na základe toho, že všade sú tu prítomné reklamy, na základe ktorých vlastne spoločnosť Gatwin získava nejaké zárobky a prerozdeľuje ich medzi členov. Veľmi zaujímavé je na tom to, že medzi tých členov prerozdeľuje až do 95% z ich ziskov. Je to naozaj vysoké číslo a tým pádom si môže spoločnosť Gatwin zabezpečiť jednoduchú členskú základňu, pretože tým, že členovia budú propagovať túto stránku, túto spoločnosť, tak budú získavať naozaj veľmi zaujímavé provízie. A to iba preto, že títo členovia budú používať hry, čiže ja ukážem, pre začiatok sú tu nejaké najpopulárnejšie hry. Určite poznáte Angry Birds alebo niektorý Good Game Empire. A sú tu taktiež hry od spoločnosti Gatwin. Samozrejme, ono sa to všetko bude doplňať, bude tu stále toho viac a viac. Ďalej je tu k dispozícii vyhľadávač cez spoločnosť Gatwin. Určite niektorí z vás poznajú Bing, je to známy vyhľadávač. Keď vlastne tieto veci používate, plus tomu ešte chat, ktorý bude čoskoro spustený, čiže budeme ako členovia medzi sebou môcť komunikovať, tak iba na základe toho, že sa hráme, surfujeme po internete a chatujeme, sme platení. Čím dlhšie samozrejme využívame túto stránku, tým vyššie zárobky máme. Samozrejme dôležité je to sieťový marketing, že môžete tu propagovať túto stránku. Ja vám ukážem názorný príklad, ako to vyzerá, čiže ukážem vám moju sieť. Momentálne mám 2026 ľudí do svojej, tu mám vlastne všetky krajiny, ktoré sú, mám naozaj z veľa krajín ľudí, ale dôležité je to, že je to do 12 levelov a ako vidíte, takto nejako je to zatiaľ rozostávané. Levely 2 mám toľko ľudí, levely 3 mám toľko a z každého levelu mám určité percentá. Ja vám ju za chvíľočku ukážem. Pozrieme sa na simulátor a vidíte, že iba za to, že tí ľudia používajú, alebo vy samotní používate stránku Gatwin, získavate 10% zo zisku, potom ďalej získavate 10% z vašho prvého levelu, 5% od 2. až do 8. levelu, 10% za 9. level, aj 10., 11. a 12. Dokopy je to 95%. Čiže vy získavate vlastne 95% zo všetkých ľudí, ktorí máte v štruktúre do 12. levelu. Čo je ale zaujímavé, to som nespomínal schválne, že je tu ešte možný zárobok okrem tohto a to je z nákupov. Čiže vy získavate za vlastné nákupy 30%, čiže keď niečo nakúpite, získate 30% zo zisku naspäť a taktiež získavate 10% z prvého levelu, 5% od druhého až do 12. levelu, dokupy je to 95%. Kdokoľvek nakúpi, vy získavate z toho províziu. Čo ja už viem, už momentálne teraz sú tam internetové obchody, ktoré niektorí ľudia používajú. Sú tam obchody pre Českú republiku, aj pre Slovenskú republiku a sú tu medzinárodné obchody, ktoré môžete používať medzinárodne v každej krajine. Samozrejme, väčšina z nich je európskych, čiže príde bez problémov k vám domov. Z tých slovenských je tu Zohit, Vypredaj 24 SK,
tuším, áno, Češi majú tiež Zoid.cz, Supersklep.cz, ale je to aj pre Slovensko, čiže aj Slováci môžu objednávať. Ďalej je tu Halens.cz, Celbes.cz, nejaké stránky, ani nepoznám Beauty úse, čiže ženy môžu nakupovať v tomto prípade absolútne bez problémov a veľmi zaujímavé veci pre seba. Poďme ale ďalej. K dispozícii máte možnosť výber peňazí spôsobom, že si dáte posielať peniaze na PayPal, alebo si dáte posielať kartu Gatwin. Čiže môžete si dať posielať peniaze priamo na kartu, že vyberáte z bankomatu prostredníctvom karty, alebo si dávate posielať na PayPal. Je to veľmi jednoduché, čiže prakticky nemáte tu v tomto prípade absolútne čo stratiť, máte možnosť iba získať. Ďalšia vec, čo je veľmi dôležitá, ako registrovať. Jednoducho kliknete po prihlásení na Invite Friends, tam máte svoj odkaz, ktorý vám mimochodom po registrácii určite prišiel aj e-mailom, a keď sa na ňom klikne, tak sa ukáže niečo takéto. Čiže človek, ktorý klikne na ten váš odkaz, tak vypíše svoje meno, čiže napríklad Janko Mrkvička, meno, priezvisko, e-mail jeho, znovu jeho e-mail, ten istý, a vybere si svoju krajinu. Odsúhlasí, pozor na to, odsúhlasí tieto podmienky a odklikne Sign me up. Samozrejme, ten, kto chce, tie podmienky si môže bez problémov prečítať. Čiže takto jednoducho sa registruje, nie je to nič zložité, jednoducho sa to používa, jednoducho hrajú sa hry, podľa toho, ktorá hra vás baví, tu si pustíte, tu sa hráte a jednoducho surfujete po internete. Ja neviem, ukážem napríklad počasie na 10 dní. A vidíte, môžete si cez stránku bez problémov pozerať počasie, znovu idete na niečo ďalšie hľadať a podobne. Čiže bez problémov používate cez Gatwin. Tým, že používate stránku Gatwin, jednoducho zarábate vy sám, a tým, že vaši ľudia, vaši registrovaní až do tej 12. línie používajú stránku Gatwin, tak zarábajú sami sebe a zarábajú aj vám. Je to úplne jednoduché, nie je to nič zložité, a sami môžete odporúčať nejaké obchody, možno nejakých známych a tak ďalej. Je to prakticky pre nich reklama a už ako viem, pozrieme, koľko nás je momentálne. V Čechách 974 zatiaľ ľudí a na Slovensku je 614 ľudí. Takže vidíte, je nás ešte málo a bude nás stále samozrejme pribúdať a bude to zaujímavejšie a zaujímavejšie. Čo je veľmi zaujímavé, je to, že vo veľa krajinách sa to rozbieha, naozaj napríklad v Španielsku 39 000 ľudí, v Argentíne takmer 7 000 ľudí, v Čile, v Dominikánskej republike, v Brazílii vyše 4 000 ľudí, v Mexiku 8 000 ľudí vyše a tak ďalej. Čiže čím viac ľudí tam bude, tým bude spoločnosť Gatwin získať väčšie zisky a tým pádom bude môcť viac prerozdeľovať medzi členov. Prakticky zisky z reklám budú stále narastať, budú stále vyššie a vyššie. Taktiež spoločnosť Gatwin bude získavať aj zo ziskov z nákupov cez tie internetové obchody, ktoré máte v kategórii vlastne rozpísané. Verím tomu, že vás toto podnikanie zaujalo. Naozaj to nie je nič zložité, treba to len skúsiť, treba sa len zaregistrovať, treba to len používať, treba to len niekomu odprezentovať a odporučiť. Tým pádom vy zarábate a určite natrafíte aj tí, ktorí
nevedia možno, alebo si hovoria, že nevedia zaregistrovať, určite zaregistrujete niekoho, kto do toho zadarmo pôjde, zaujme ho to, bude rád, že to môže používať, že mu chodia nejaké peniaze na účet a bude to propagovať a bude vám tvoriť štruktúru. Držím vám palce, majte sa pekne, do počutia.